Chvíľku. Boliť. Takže zdravím všetkých, s vami je Streamer 4 a dneska ideme pokračovať v poslednej časti Poppy Playtime. Ide časť 5, čo je posledná časť. Now, in between the hallways, there's those two side rooms on both the left and the right. There'll be green power receivers in those little rooms. They can block off the hallways before Catnap gets to you. Áno, že ísť chodí aj tu, aj tu. Počkaj. Vieš čo, takže toto je posledná časť, kamaráti. Posledná časť. To už ako tak nevieme ovládať. You see Catnap? Use those. Má to. Počkaj, dohora je fialová, hej? Dobre. Dali sme. No reálne akože chodí. Boliť. Obávam sa, že toto nedáme. Teda nemám pocit, že by sme to mali dať. Dobre. Bože, to je také stresujúce. Dobre. Kde si? Mačka. Mačka. Dobre. Ne, mačka. Dobre. Vždy si kam? Tam. Ale to je moja obľúbená vec, ktorú robím. To je zase tam najhoršia, ktorú nerad robím. A dávam to, guys. Zatiaľ to na pohodku. Na pohodku. Teď ale asi escapneme. Aspoň mám taký pocit. Zase? Ty máš furt ráda túto chodbu, lebo ja to mám rád. Spôsob je asi taký najlepší. Kde si? Doriť. Bože. Mám to vedel. To je obľúbené miesto. Tak ja to, ty vole. Dobre. Nie. Mám dať sem. Nie.
to mi netreba. Už tu mám bordel. Ja nič neviem. Semka ide. Na pohodku. Bože, je tých raketných tak veľa. Toľko kolón si nedokáže zrobiť nikto. Čakaj, ale keď my sa tu proste... Kapite. Keď my sme boli v polovici. Ja pokojný kosti, počuli ste tu. Jasne. Kámo. Neviem, či to dám. I hope this is coming through. There's no time to waste. Is on his way. The room you're in used to be a sort of panic room. It's not what it used to be. Can't protect To mi netreba. Learn how it works. To rovno dám, môžem dať sem. Good. Okay. A to bude určite sem. Between the hallways, there's those two side rooms on both the left and the right. Najlepšie sú tieto. Green power Dve sú receivers in those najhoršie, little takže rooms. tu. They can Tu block hlavne off the potrebujeme. hallways before Catnap gets to you. Try them. A potom toto dáme ešte sem. A potom už keď budeme potrebovať ďalšie, tak zoberieme tieto dve a dáme ich proste tu a vyhráme to proste. Budeme to musieť dať. To je moje obľúbené ináč, keď toto musíš dať. To nice. If you see Catnap, use those. You're probably gonna hallucinate a bit. It'll be hard. Dobre, ideme na to, 179 sekúnd. O tieto dve sa nezaujímame. Iba o predné. Pravá a ľavá. Pravá a ľavá. Iba pravá a ľavá. Dobre. Nie. Semka pôjdem. Som vedel na 100%. Teraz pôjde zase tu. Aj. Dobre. Dávame to zatiaľ. Wow. Dobre. Easy. Zatiaľ. Pôjde tady to. Hej. Dobre, rovno si už môžem dať toto. Dávaj. Dobre. Dobrý. Čo robíš? Zase? Ty si tu? My v Olívii milujeme naše Počkaj, chcem sa ešte pozrieť, že keby toto vyberiem.
tak počkaj. Takže idem sem. Bože. Idem sem. Aha. Zatiaľ to tu bude. Kamaráti, prišli som na to, že máme tu ešte jednu baterku. Počúvajte, ja mám nápad. Tu sú dve baterky. Tam jednu dám. Počkajte. Viete, na čo som prišiel? Pozrite. Vy keď idete, tak vy proste iba takto. A keby že dáte toto, si natiahnete, tak ono vám normálne ide toto, aj bez baterky, ale nie je to asi celý čas, dokým sa vám to neminie, hej. Takže my nemusíme tie baterky tak dlho spotrebovať, ale ja ich zatiaľ tak budem spotrebovať, dokým nebude treba druhú baterku. Tak aj sme pripravení, tak ideme na to. Fakt. Na to. Ale niektoré môžu byť aj tiene. Takže neverme všetkému. To vám teraz hovorím. To hovorím vlastne sebe. To je... Rivko. Dobre. Takže to bolo Rivko. To nemám. Nie, fake. Je sem. To je fake. Rivko. Jak? Môžeš tak rýchlo sa dať na Rivko. Musíme dať druhú baterku. Ja to všetko nestiam, toto je fake. Je? Nie. Fake. Rivko. Nie, fake. Rivka. Toto je fake. Fejka. Jedna z nich je Rivko. Typujem, že toto. Nie, toto. Ja to neviem rozoznať až tak dobre. Both the left and the right. There'll be green power receivers in those little rooms. They can block off the hallways before Catnap gets to you. Try them. Good. If you see Catnap, use those. You're probably gonna hallucinate a bit. It'll be hard to tell what's real and what's fake. Try using your flares on Catnap to make sure he's real. He's almost there. There might be a way to kill him.
Kam? can hold out. Do you see that computer terminal? Progressively use the batteries to fill the surrounding slots. Please, don't die. Dobre, takže zistil som, že môžeme aj používať tú ruku strieľacu, akože svetlo, že môžeme zistiť, že či je to fake alebo real. Takže fake či real. To bola fejka. Takže toto bude real. Takže toto bude realko. Fake či real, fake či real. Fake. Takže toto je realka. Realko. Realko. Už to sa nám len tak predsa hodí. Dobre. Fake či realko. Fake či realko. Fake. To sa nedá žiť. Po vypejtem sa nedá žiť. Fake či real. Fake. Fake, fake, fake. Dobre, takže toto je fake. Aj toto. Ak je hore, tak to znamená, že v ostatných je to fake. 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 Bro. Neviem, odkiaľ príde. Fake. Či fake, lebo keď je hore, tak nemôže byť dole. Chápete, jak to je? Ak ste rozumní, tak tomu chápete. No, skoro furt chodíte medzi dvoma pred nimi. Nie. Nie. To aj vy môžete zistiť, akože toto určite je fake, a toto není. Do toho ani strieľať nemusím, do týchto ani strieľať nemusím. To už viem, že sú fake. Ty vole. Ty vole. Ale to znamená, že to už nebudú žiadne. Lebo nemôže ísť, keď je hore. Chápete tomu? Teda chápete, ako ja som to dal? Nemôže. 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 Rivko. Môže to byť? Teraz už nemôže. Nie, nemôže. Môže? Nemôže. Ty vole. O nie. Trocha som si to sťažil, ale však nevadí. Fake, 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 fake. Fake.
Nie, rýchlo. Turite som. Kde? Môže? Není. Dobre, to ide tam. Je. Musím si dať poslednú baterku. Tá nemôže byť. Môže? Môže byť táto? Nemôže. Nemôže. Nie. Posledné. Nie. Fejka. 4. O nie. Ril. Ďalší. Fake. 100% fake. O nie. Oj. Poď. Yes. Kamo, dal som ju. Dobre, typka skončila. Kamo. Typka. Jej. Kamo, ona není mŕtva. Není. Kamo, on ide pomôcť, takže budeme v 4, budeme zase proti Catnap, toto isté. Tak toto bolo epické. Nie, že epické. Typek dal iba ja. Vedela, však ona ho dávala, že za goda. Však ona ho už uznávala za kráľa. Kámo, prišiel som o ruku. Dobre, odteraz už nemáme zelenú ruku. Ja tam stále mám. Kámo, ledva sme ju dali. Aby som si toto ešte zopakoval, to bolo akože celkom dobre. Teraz kde máme ísť? Naspäť? Kámo, toto bolo epický, kamaráti. Dneska to ideme už ukončiť. Tak poďme to ukončiť. Dole, celkom dole. To dosť veľká tma. Musíme to zrobiť. Poppy by nechcelo, aby sme zomreli. Tak sme to ani nezrobili. Kámo, ahoj, bude jaká nadšená, keďže sme ju dali dole. Wow, you did it! You must feel pretty good. With Áno, to Catnap bude. dead, you're one big step closer to the prototype. One step closer to winning. You've made your choice. You're staying to help Poppy. Well, finish the job. This win is yours. Dobre, hej, takže čo mám zrobiť? Bro, ja nemám čo. Bro, ja prídem o všetko. Aj o ruku, aj... Kámo, ale toto tlačidlo. Be like. Šmačkám ho. Šmačkal som ho, čo ho tam ide. Yes. Borúvka. Už to nejde, ja som to zapol. On tam cestuje, či čo? Ide. 4160 voltov. Hedgerom, ale reálne sa toto zondilo. Tam je hedgerom. Hedgerom. Good, you're here. And you've done Jesse. it again. The impossible.
Just like I knew you would. Catnap's gone. Kde si? Red smoke is diverted. Everything is falling into place thanks to you. If we're to keep going like that, then you deserve to have the truth. You came back because of your coworkers. Daj mi to. You want to know what happened and why. This is your answer. We called it the hour of joy. Takže ona nám ide ukázať, čo sa stalo našim coworkerom. Čo sa stalo mojim The Hour of Joy. Čo sa stalo našim pracovníkom. Kamu to je Huggy? Kamu? Aha, takže on ich všetkých zožral. Áno. A to sa stalo mojim coworkerom. To je Mami Longlegs. To je dvojka, keď som na dvojku nehral. Come on. To som spadol, typek. Prečo? Hej, po ňom idú tie malé zvieratá. No, to sú tie učiteľky. Tie Miss Delight. Toto je, aký si myslí? Či Huggy Wuggy? Sa mi zdá, že to je aký si myslí. To je ten box. To je v Project Playtime. Ak to hraje zadarmo. Take it nap. Tam všetkých prežral. Kámo, toto je tá jednotka. Všetci mŕtvi. No a prečo sme ich tam nenašli, keď sú všetci mŕtvi? Proste ja neviem. Si ich schoval. Ale prečo to proste zrobili? Takže my sme posledný coworker, ktorý tu je. Ak som dobre pochopil. I remember hearing every moment of it. It went on so long, so agonizingly long. They tried to hide, to run, anything to stay alive. I remember their cries. What's going on? Why is this happening? What are those things? Senseless slaughter, that's all it really was. They killed everyone. The guilty, the innocent, didn't matter. All of that death didn't fix anything. And then, once it was all over, they dragged those corpses down below where they'd never be found. And they ate the bodies to stay alive. Prototype has to die. For this. For everything. Kamo, ale proste, takže my sme jediný coworker, ktorý je nažive. To je sa reálne dobrý. Tak sme jediný coworker, ktorý je nažive. Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up. Just hold tight, okay? After you. Tak dáme čumel, ale si tak zahla hlavou, ja tomu nechápem. Ty si kde? Ja mám prišiel zapáčiť. Alright. Once we hit the ground, we need to be cautious. There's something... What? What's she doing? This is... No! No! We're coming! Just hold on! Come on, go faster! Easy! Čo sa jej stalo? Kamo, my sme to dali. Že by ju dal ten pes, čo bude v štvorke. Bro, toto bolo, že... Mega. Kamo, to bolo riadne dobré. Kamo, počkaj, a keď už dám kontinú, tak my ideme zase s tou s Catnapom bojovať. Ja sa chcem pozrieť, či hej. Prosím, nech áno. Tak nič. Dobre, tak kamaráti,
Ja poviem. Že toto je koniec série Poppy Playtime 5. Neviem, či dám ešte ďalšiu časť, či dám 4, alebo potom ešte 5, ak vyjde, tak 4 dám, hej, lebo čo budem, keď chápete. Reply Encounter, to čo je? Reply Encounter, Cable Car Ride. To čo je Cable Car, jaj? Catnap Chase, Catnap Fight, Console, Bridge, ale akože Catnap Chase je to najlepšie. Kissy Poppy, Miss the Light Chase, to je najhoršie, čo tu je, smanky test. Tak kamaráti, to bolo dneska všetko. Dúfam, že ste si videjko užili, zapojte dať like, odber, čaute.